Táto generácia, ktorá teraz má 15, 20, 25 rokov, žije úplne iný život vo svojom mozgu. Všade v meste je hluk, z každej strany proste sú slúchadka, hudba. Sme vystavení strašne vysokému množstvu podnetov. Denne množstvo mailov, informácií, meetingov, do toho vyrušení, volá ti niekto na mobil, správy, čiže strašne veľmi veľa riešime vlastne podnetov. A veľmi veľa oveľa je tu vyšší vplyv, volajme to frekvencií elektromagnetického žiarenia, svetla umelého a ďalších vlastne vplyvov na ten organizmus. Dajme tomu, že sme v náročnejšom prostredí a v náročnejšom životnom štýle, ale my sme tomu neprispôsobili našu životosprávu, návyky a volajme to ako z jednej strany ochranu, ako keby chrániť sa pred tými frekvenciami a pred tým, čo nám škodí. A na druhej strane posilniť ten organizmus viac, aby tie bunky alebo ten organizmus zvládol ten väčší stres. Hej? A tým pádom by sme sa dostali do rovnováhy. A to je vlastne ten cieľ. Hej? Že zdravie je o rovnováhe a zdravie nie je stav bez choroby, ale pre mňa je zdravie stav vysokej životnej energie, odolnosti a takej vitality.